Naša škola rodinného typu má okrem asistentov aj špeciálneho pedagóga. Ten nám pomáha odhaliť v nás náš skrytý potenciál. Panda. Panda. Auto. Okno. Oblek. Korytnačka. Autobus. Sova. Super. Ideme si najskôr prečítať a zakružkujeme obrazok, ktorý je spomínaný vo vete. Páči sa, prečítaj nám vetu. Suseda zavára jahody. Super. No máme vetičku. Pavúky chytajú muchy do siete. A tuto ideme vyberať slovo, ktoré by sa nám hodilo dopísať do vety. Mama kúpila Mišovi nové papuče. A pozri na to slovo, ešte raz prečítaj. Novú harmoniku. Výborne. V tejto úlohe sa nám slova vo vete spojili a vytvorili jedno veľké slovo. Tvojou úlohou je zistiť, aké slova sú v tej vete. Skúsa na to pozrieť. Ja malujem. Tu už nemáme M. M nám patrí k tomu motýlovi. Aké máme slovo? Jana maluje motýlia. Motýl. Super, ty si na to prišiel. Jana maľuje motýla. Mojou úlohou špeciálneho pedagóga je podporovať žiakov v tom, aby odhalili svoju jedinečnosť. Nie je dôležité poukazovať na to, čo im nejde, na ich slabé stránky, ale práve naopak. Veľmi dôležité je podporovať ich v tom, v čom sú výnimoční. Iba vďaka tomu sa budú v škole cítiť šťastní a úspešní. Kytica je vo vázi. Vázu. Váze. Výborne, super.